Ahojte a vítajte pri dnešnom videu, kde si ideme spraviť full face make-up iba s produktami zo Shiglemu. Ja toto mám už všetko tak naskladané a ako prvé začnem touto podkladovou bázu, touto Triple Treat sa volá a zapáčila sa mi hlavne preto, že je to takéto trojfarebné, fakt sa mi to veľmi páčilo. Jediná nevýhoda tohto primeru je to, že ja som ho použila dvakrát. Pozrite sa, koľko ubudlo z neho. Fakt sa veľmi rýchlo míňa, čo som absolútne nečakala. Ale keď si to takto pozrieme, tak on, neviem, či to vidíte, ale je tam taká hnedá, potom je tam taká zelená aj fialová, takže veľmi pekne farebný. Na tvár je veľmi príjemný, dobre sa zapracováva, je taký vyživujúci a veľmi mi vyhovuje. Ako ďalšie idem použiť make-up a to mám tento Complexion Pro. Je to odtieň Shell. Čo je nevýhoda tohto make-upu alebo celkového make-upu za mňa na Shigleme je to, že ťažko sa vyberá podľa mňa odtieň, keďže je to tak nafotené veľmi profesionálne tie baby s tými make-upmi a je tam veľa toho štúdiového svetla použitého, takže to môže trošku skresať. Veľmi ťažko sa mi to vyberalo, aj mne, ale vybrala som si odtieň Shell, tak to majú nazvané. A myslím si, že akože odtieň som trafila. Tento make-up konkrétne mi mal byť dlhotrvajúci a matný. To boli dve základné veci, ktoré ja vždy hľadám pri make-upe. Ja mám rada, keď sú tie make-upy také skôr matné, aby som to nemusela cez deň 100-krát zapudrovať a mala som s tým pokoj. A tiež mám rada takú väčšiu schopnosť. To mám veľmi rada, takže tento mi úplne vyhovuje. Takže make-up už máme. Teraz ideme použiť korektor a absolútne neviem, ako sa tento volá. Je to, že Golden odtieň. Je taký tmavší. Pozrite, aký je tmavý. Proste extrémne je tmavý, takže tento neodporúčam brať, ale ja si to viem potom pekne s tým púdrom akože spraviť, aby mi to splývalo. Je veľmi tmavý. Pozrite sa. Je tmavý. Je fakt extrémne tmavý, takže tento odtieň skôr na také tmavšie typy alebo skôr v lete. Presúvame sa na púder a tento púder za mňa je veľmi krycí, ale je veľmi suchý. Takže by som ho skôr odporúčala pre niekoho, kto má takú masnejšiu pleť. Je veľmi pekný, vyzerá aj, že je dosť veľký. Má tam takúto jednu priehradku, kde je púder a potom má takúto druhú priehradku, kde je zrkadlo a kde máte aj takúto labutienku. Takže všetko v jednom, čo je veľmi dobré. Je akože trošku väčší, takže neviem, či by sa zmestilo do nejakej malej kabelky, ale tento make-up je fakt, že veľmi taký suchý. Má aj vysokú kryciu schopnosť, takže fakt s ním pracujte veľmi opatrne, lebo tento púder je fakt veľmi krycí. Presúvame sa na kontúry a to mám takúto Defense Stick sa to volá a je to takáto klasická kontúrovacia tyčinka, čo mne na nej vyhovuje, akože je taká tmavšia, ale keď si jej dáte iba takto a poriadne zapracujete, tak ona sa vám pekne splinie s tou pleťou, takže táto vôbec nie je zlá. Odtieň mám, že terakota. Vidíte, ako sa mi pekne zapracoval úplne tak. Jednoducho, keď chcete ho mať viac, tak si ho dajte viac. Ono to dosť klame, ten odtieň. Zdá sa, že je moc tmavý, ale na tej pleti až taký tmavý nie je. Tá pigmentácia vysoká, takže si ho musíte dávať aj trošku viac na tie kosti. No a presúvame sa na posledné dve veci a to je obočie a keďže ja mám obočie, ako môžete vidieť, vytetované, takže ja si ho nejak nedokreslujem, takže som si nebrala žiadne ani ceruzky, žiadne ani farebné gely, proste nič takéto. Ja tu skúšať proste nemôžem, lebo nebudete vidieť ten výsledok, ale zobrala som si nejaký takýto, že brow gel sa to volá a páčila sa mi táto aplikácia. Ono to má také štetinky, je to taká kefka a z tej kefky vám rovno pôjde aj ten gel, takže ono si to iba tak vlastne stlačím a z toho vyjde ten gel. A proste nemusíte ani šteček používať, ani si niekde brať alebo nosiť, proste tými štetinkami si rovno vytvarujete ten tvar a rovno vám vlastne s tou kefkou pôjde aj ten gel, takže si myslím, že toto je veľmi dobrá vec, že to máte takto spolu v jednom. Je to dosť také tekuté, takže opatrne s ním. Chvíľku treba počkať. Ja potom, čo robím, tak to iba takto pritlačím takto maličkom, aby mi to lepšie išlo do toho obočia a proste nechám iba tak a potom prípadne si to trošku ešte
doťuknem. Ďalej tu mám špirálu a túto som vôbec nepoznala, sa vám musím priznať, preto som si ju aj zobrala. Je to nejaká Big Time Eyes Volumizing Mascara. Má takýto úplne že klasický šteček. Ja som si ho akorát naniesla a musím povedať, že veľmi tak prirodzene pôsobí. Neviem, či je nejaká volumizing, ako tvrdia, ale ja už ju mám dlhšie a po nejakých mesiac, dva, čo ju mám, tak sa mi zdá, že trošku vyschla, trošku sa mi drolila na tých myhalniciach. Nie je to nič akože vážne, ale potom sa zase nečudujte, že sa to môže stať. Mne sa to trošku stalo, ale dalo sa to. Ja mám prirodzene dlhé myhalnice, takže na mne podľa mňa každá špirála bude pôsobiť dobre. No a to je bolo vlastne všetko posledné, čo mám. Je tu takýto set rúžu, ale ten si neviem dávať, pretože je červený, ale obsahuje také tri veci. Obsahuje takéto glitere, potom obsahuje lepidlo a potom takúto ceruzku a štieček a vlastne dáte si najskôr tú ceruzku, potom si dáte lepidlo a na to si dáte tie glitre. Je to veľmi pekné, skúšala som to na mojom Instagrame, vyzeralo to veľmi pekne, absolútne mi to nejak nevadilo, aj to dlho vydržalo. No a toto by bol môj finálny look s produktami iba zo Shiglemu. Myslím si, že to je veľmi pekné. Mne sa so žiadnym produktom nestalo to, že by mi vyvolalo nejakú alergickú reakciu. Fakt je to dobré. Za tú nízku cenu, čo to dávajú, tak je to veľmi, veľmi pekné. Treba iba si vedieť odhadnúť nejak ten svoj odtieň a môžete mať takýto full face make-up aj vy za, povedzme, že tak do 20 eur budete mať všetky produkty, ktoré som použila aj ja a ešte možno aj nejaké iné.